chcete trošku skľudnenia v predvianočnom chaose, tak môžete použiť túto techniku dýchania, a to tak, že zatvoríte pravú nosnú dierku a necháte plynúť dých cez ľavú nosnú dierku. To ukľudní váš nervový systém a pocítite úľavu. Naopak, ak potrebujete nabudiť namiesto kávy alebo čaju, tak môžete zase zatvoriť druhú, teda ľavú nosnú dierku a dýchať cez pravú. Aj pár minút kľudne. Takže skúste to a uvidíte, čo sa stane. Pekné predvianočné časy.